je to Polar. Rádio. Bolo? Správy slovenského rozhlasu. Firma vo Filatove, ktorá chce vyrábať retroautá, žiada pomoc od štátu. Polícia povolila výnimku pre výcvik nákladných vozidiel autoškôl. Dnes slnečno a teplo do 32 stupňov. Pekné predpoludnie vám želá Petr Búchner. Spoločnosť, ktorá plánuje vo Filatove spustiť výrobu štýlových retro vozidiel, by potrebovala finančnú pomoc od štátu. Podľa jej vedenia asi 5 miliónov eur na naštartovanie prevádzky a zamestnanie desiatok ľudí. O pomoc sa listom obrátila na vládu. V opačnom prípade jej investícia bude ohrozená, pretože nemá dostatok vlastných zdrojov. Doplňa konateľ firmy Andrej Hukala. Po ňom reaguje hovorkyňa ministerstva hospodárstva Mária Pavlusík. Veľmi sme si vážili, ak by vláda dokázala nájsť nejakú formu pomoci aj pre nás, nielen pre zahraničné automobilky, keďže my vývoj vlastne máme celý od začiatku až po spustenie výroby vlastne slovenský. Budeme ísť do regiónu, ktorý by sme chceli radi podporiť, kde naozaj je menšia miera zamestnanosti. Ministerstvo hospodárstva nevidie za posledné obdobie zo strany spoločnosti Tata Motors Production žiadnu žiadost o investičnú pomoc podanú na základe zákona, čo neprípadne požiadali.